čo ty vieš tieto zliepkanie koláčike urobiť? Naveky sa ti také podarenie. Ako by sa nepodarili, keď sa po starodávnom mamičkinom recepte robenie. Ja aj keľko raz ma len prerestovala, či som si ho dobre zapámčila. Teraz či je to nie tak? Mňa ti prevčerom večer volá naša Hanna, že vraj, Strinka, dáš mi ty recept na to tvoje fíno lievaného koláča? A ja jej vravím, no dám, píš si 3 lyžice múky, 5 lyží cukra, 10 lyžíc mlieka. A ona mi vraví, Strinka, no ale ja to nemôžem piesť. A ja jej, no Hanka moja, no prečo nemôžeš? Že Strinka, ja toľko lyžíc doma nemám. Jaj, deti, ako to len v živote prejde? Veľmi dobre, nemaj brigu, vedia sa ti dneska mladie vynájsť, aj povedať kedy kerej čo na čím. A ako ty to vieš? Mesiac potom, ako sa naša Anička vydala, bola som ti ju vidieť a vraví jej, a čo ten tvoj muž? Nebeťári sa, netúgá sa dekede. A čo ona? Tetka moja, ja som si šor razom na začiatku zaviedla. Odviedol ti vo mňa do kuchyni, razom po sobáši a vraví, vidíš ty tento tu stôl? No reku, vidím. A čo s ním? Aby ti bolo jasno, že každé ráno na ňom má byť fruštik narichtovaný. Či budem doma, alebo nebudem. A, cat. A o 12:00 na polunia má byť obed narichtovaný. Či budem doma, alebo nebudem. Á, cat! A o 7:00 má byť večera na tomto stole narichtovaná. Či budem doma, alebo nebudem. Á, cat! Naopáko, razo jej tak naprikazoval. A čo ona? Vraj, ja som sa len na ňo zasmiala, zažmurkala som mu, chytila som ho za ruku a odviedla som ho ku posteli. A vravím mu, vidíš ty túto posteľ? Aby ti bolo jasno, každý večer v nej budem s chlapom spať, či ty budeš doma, alebo nebudeš. Á!